Zmena loga po 30 rokoch existencie akejkoľvek inštitúcie predstavuje niečo viac ako len kozmetickú úpravu. Logo je vo všeobecnosti chápané ako symbol a reprezentuje hlavné hodnoty a myšlienky organizácie. Zmenu loga preto vnímam ako modernizáciu, ako zmenu smerovania a atraktivite tejto školy. Jeho symboliku môžeme vnímať vo viacerých úrovniach. Prvou je trojica žltých pruhov, kde každý z nich symbolizuje 3 stupne vzdelávania, ktoré naša škola ponúka. Teda Cirkevná materská škola Svätej Kláry, Cirkevná základná škola Svätého Dominika Savia a Cirkevné gymnázium Svätého Františka z Assisi. Tieto pruhy na jednej strane predstavujú cestu, ktorú každá z týchto organizačných zložiek doposiaľ prešla, rovnako tak sú to akoby 3 polovice srdc, ktoré objímajú kríž. Ten je podstatou našej existencie, teda láska pochádzajúca z ukrižovaného Spasiteľa. Uplynulé 3 dekády sa naša škola orientovala prevažne na tradičné hodnoty, ktoré prirodzene kopírovali vývoj spoločnosti. Vidíme však, že doba sa zmenila, preto je nevyhnutné na tieto zmeny reflektovať. Dnešní mladí ľudia hľadajú inovácie, sviežosť, ľudské hodnoty. A to je aj smer, na ktorý sme sa touto zmenou vydali. Som veľmi rád za zmenu, ktorá na tejto škole nastala, pretože viem, že táto zmena našej škole určite pomôže. Od tejto zmeny očakávam aj pozitívne myslenie, aj lepšie prostredie a aj interakcie medzi učiteľmi a žiakmi. Nové logo Cirkevnej spojenej školy v Vranove nad Topľou predstavuje dynamiku, svieže tvary a je spojené so zmenou, ktorou všetci prirodzene prechádzame. Sme 3 rozdielne zložky tejto školy, ale spája nás viera, nádej a láska. Láska, s ktorou nás vychovávajú naši učitelia a k akej láske nás vedú. K láske, k sebe navzájom. Logo je veľmi pekné, prekvapilo ma, pretože má veľmi peknú myšlienku. Prajem si, aby sa toto logo stalo novou etapou, novým štartom tejto školy. Aby apelovalo na mladých ľudí, pre ktorých môže byť táto škola zaujímavá. Mojou túžbou je, aby sme v najbližších rokoch budovali spoločenstvo, v ktorom budeme vytvárať príležitosti pre mladých ľudí, oslovovať ich inováciami vo vzdelávaní a umožnili im zmeniť svet k lepšiemu. A to všetko s láskou.